Barcelone na výstavisku MVC 2018 v hale 5 sme objavili aj nový Mercedes 3D A. Poviete si, čo tu robí na MVCčku? No, asi toľko, že tie technológie v autách sa tak prepájajú s mobilnými a ďalšími technológiami, že stále viac a viac aj my budeme písať o technológiách v automobiloch a stále viac a viac sa tieto technológie budú dostať na takéto výstavy, ako je aj MVC 2018 v Barcelone. Sedíme v interiéri novej 3D A. Ja sa priznám, že už z prvých fotografií som si povedal, že toto je najluxusnejší interiér v tejto triede automobilov. Keď som si teraz prvýkrát sadol do toho interiéru, tak zo mňa vyhreklo niekoľkokrát slovo wow. Lebo wow je naozaj to, čo dostanete v takto kompaktnom aute. Toto je absolútny luxus, absolútny luxus. Takéto podsvietenie, takéto obrovské displeje, takéto spracovanie, mimochodom toto je S-kový volant Mercedesu. To je proste neskutočné. Takže klobúk dole alebo palec hore Mercedes, toto sa ti podarilo. Ale my tu nie sme na to, aby sme len hýkali nad tým, aké materiály alebo ako Mercedes pristúpil k tomuto automobilu, čo sa interiéru týka. Zvonka je to ináč veľmi podobné pôvodnému Ačku. Ale chceme sa pozrieť na prostredie, nové prostredie v Mercedese, ktoré Mercedes nazýva M-Books, to znamená Mercedes-Benz User Experience, a ja som tomu veľmi rád, že tu máme nejaké nové prostredie, pretože ak ste niekto čítali moju recenziu Ečka, Mercedesu E, tak som bol veľmi smutný z toho, ako využíva Mercedes tieto veľké obrazovky. Jednoducho menu umiestni tu do 5% obrazovky a zvyšok sú len nejaké obrázky, ale vy musíte aj pomerne zložito čítať to, čo tam je napísané. Takže na prvý pohľad to vyzerá perfektne. Musím pochváliť rozlíšenie displejov. Akože to je špičkové. To sú úplne jedné displeje. Nepoznám presné rozlíšenie, ale tak to je určite Full HDčko a viac. No a tu máme tú najvyššiu verziu týchto displejov, pretože vy síce dostanete tento panel v každom Ačku, ale pokiaľ si nepriplatíte, tak tu máte dva 7-palcové displeje, alebo jeden 7-palcový, jeden 10,25-palcový displej, alebo keď si priplatíte najviac, tak to budú dva 10,25-palcové displeje, ako v tomto prípade, teda aj panel prístrojový, aj panel ďalší. Tento displej nie je samozrejme dotykový, ale tento displej je aj dotykový. To je ďalšia vec, ktorá v Mercedese pribudla aj v tomto novom prostredí. Takže tu som teraz asi v hlavnom menu. Ja prvýkrát vidím tento displej. Nemal som čas sa s ním hrať predtým, ako sme začali točiť video. A to z toho dôvodu, že tu je veľa ľudí, ktorí sa chcú do tohto automobilu dostať. Takže sme radi, že tu chvíľu sedíme. Vonku je už čakačka na to, že kedy vysadneme, ale aspoň trošku si to pozrieme. A poháňa tento systém nový čip Parker od NVIDIA. A dokonca tento systém, to asi vám tu nebudem vedieť demonštrovať, pretože k tomu by som potreboval nejakú ukážku, alebo možno to vyskúšame, sa dá ovládať hlasom. A to tak, že vlastne poviete hej Mercedes. A je tu vlastne umelá inteligencia a tá by mala pochopiť, čo od toho auta chcete. To znamená, že vy sa môžete napríklad opýtať, že je v Bratislave pekne a to auto by malo od vás alebo vám dať informáciu, aké je počasie v Bratislave. Teda on vám porozumie, že chcete zistiť počasie, bez toho, aby ste sa priamo takto presne opýtali. Skúsim tlačidlo hlasové ovládania, či to nejako funguje. Hej Mercedes! Can you say that again, please? Hey, Mercedes. What can I do for you? What is the weather in Bratislava? Aha, takže funguje to trošku inak. Najprv mám povedať hej Mercedes, alebo hi Mercedes, a potom vlastne stlačím tlačidlo hlasového volania. Takže skúsime. Hi Mercedes. A stlačím. What would you like to do? What is the weather in Bratislava? Currently it is sunny in Bratislava with a temperature of minus 7 degrees. Minus 7, tu je síce dobre, ani v Barcelone nie je veľa, ale tu je dobrých 10 stupňov. Ináč som počul od kolegov, keďže som stále v hale, že tu sneží, ale to tu nie je bežné. Pred dvoma dňami sme tu mali 15 stupňov v Bratislave, teraz minus 7, rôzne. Skúsime to ešte raz. Hej Mercedes! Uh,
Find me the way to Bratislava. Do you want to start route guidance or modify the current route guidance? I want to start guidance. The route is being calculated. Tak, toto je perfektné. OK, máme destination Bratislava. Takže vidíte, ja to ovládam prvýkrát, akože vôbec neviem tie pokyny. Viete, to je najhoršie, mnoho aut má možnosť ovládania hlasom. Ale vy, kým si naštudujete, ako presne máte zadať nejakú adresu, alebo vytočiť telefónne číslo, alebo urobiť čokoľvek, tak to ani nebudete používať a prestanete to používať. Ale ak je to takto inteligentné, že ja si vlastne poviem to aj vlastnými slovami a ten systém pochopí, čo ja od neho chcem, aj keď mu dám blbú otázku, tak vlastne takto to má fungovať. Takže pozrime sa, koľko máme do Bratislavy. To je 1899 kilometrov a budeme tam 12.50, ale samozrejme zajtra. Teraz je nejakých 6 hodín večer v Bratislave v útorok 27. februára. Dobre, pozrieme sa viac. To bolo to hlasové ovládanie, ktoré myslím na prvý pokus funguje až veľmi dobre. A pekná grafika, je úplne jasné, čo asi chcete robiť, to znamená média. Pozrieme sa do médií, môžeme si pripojiť Samsung Galaxy S8, môžeme si veľmi jednoducho prepnúť medzi ďalšími zdrojmi hudby. Takto sa vrátime do hlavného menu, rádio si nebudeme pozerať, toto je komfort, to budú nejaké ovládania veci, to máme ovládanie sedadiel. Toto budú informácie z palubného počítača, informácie ďalšie, takže ale máme vypnutý motor, že to nevidíme. Tu je Mercedes Me a aplikácie. Mercedes Me je vlastne aplikácia vo vašom telefóne, ktorá vám umožní vlastne komunikovať s automobilom a ponovom tam pribudli nejaké nové funkcie, napríklad, že vieme, kde auto zaparkovalo a rôzne ďalšie informácie. Musíte sa vlastne do tej aplikácie prihlásiť, vy sa spárujete s tým vašim automobilom a potom môžete množstvo vecí ovládať na diaľku a napríklad získať informácie napríklad o stave paliva v automobile. Pozrieme sa aj do nastavení. Musím pochváliť, že aj tá odozva je špičková. Ja čo stlačím, i hneď to reaguje a tá grafika je krásna. Akože Mercedes, to čo máš v Ečku, tí majiteľa budú plakať, keď uvidia to, čo dostanete v novom Ačku. Takže tu máme rýchly prístup k nejakým nastaveniam. HUDčko, to znamená, že tu máme aj head-up display, ktorý si takto vieme rýchlo zapnúť a vypnúť. Perfektné. Je to display, ktorý mi premieta informácie na čelné sklo, nie je to žiadne sklíčko. Tu máme asistenčné systémy rôzne, active brake assistant, blind spot, to znamená mŕtvý uhol. Čo tu máme ďalej, nejakého ďalšieho asistenta, to je ten asistent únavy, držanie v jazdných pruhoch. Jednoducho je tu toho veľmi veľa. To je úplne samozrejme, zovládame si svetla, pozrieme si, ako si nastavíme ambientné osvetlenie v tomto aute. Tak napríklad, poďme si zmeniť farbu. Na výber je veľa farieb. Niektoré automobilky vám umožňujú 2-3 farby, si môžeme zmeniť, možno si priamo pozrieme, že ako sa to mení. Tu máme červenú, modrú, je to pomerne rýchlo. Dáme zelenú. OK. No, takže toto je to, čo sme od Mercedesu chceli už dávno. A určite to má aj množstvo funkcií. A my určite to Ačko budeme chcieť v redakcii TechBox testovať. Ja som rád, že som si to tu mohol vyskúšať, že môžete aj vy vidieť tie prvé dojmy a možno aj závidieť prvým majiteľom tohto automobilu. A naozaj Mercedes veľký krok vpred. Ja som rád, že takto automobilky napredujú, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za sledovanie, ak sa vám video páčilo, dajte nám like, budeme robiť pre vás ďalšie dojmy z noviniek.